Vítajte pri obrazovkách. Spomalte, posaďte sa a oddychnite si počas najbližších minút. V našej spoločnosti ponúkame vám najnovšie príspevky a dnes sme pripravili už 384. časť. Ako som raz nedávno povedala, ešte trošku zo pár dielov a budeme oslavovať jubilejnú 400. V tomto dnešnom vysielaní vám ponúkneme niekoľko rozhovorov, ktoré sa týkajú napríklad staropazovskej dopisovateľskej kancelárie Hlasu ľudu alebo jednej známej pazovskej hudobnej skupiny, alebo sa dozviete niečo o brožúrke, ktorá vyšla pri príležitosti 250. výročia príchodu prvých Slovákov do Starej Pazovy. Máme pripravené niečo aj od kolegov z Nového sadu a na záver nebude chýbať duchovné slovo, ktoré nám prináša Igor Feldy, staropazovský evanjelický farár. Na úvod toľko z náhľadu a môžeme hneď začať. Mnohí staropazovčania dobre poznajú týždenník Hlas ľudu, ktorý vychádza v Novom sade a od 8. januára je v Starej Pazove znovu otvorená kancelária dopisovateľstva, ktorá úzko spolupracuje s týmto periodikom. Nachádzame sa v kancelárii dopisovateľstva Hlasu ľudu. Tu v kancelárii máme naše vydania novinové Hlas ľudu a Vzhľad. Máme knižné vydania, ktoré my vydávame v našom vydavateľstve. Ľudia si tu môžu, vybaviť oznámenie, pridať oznámenie, smutočné oznámenie, drobné oznámy, reklamy, povedzme, kúpiť tie noviny aj, čo by ešte bolo. Možno nejaké knihy máte tiež? No, aj tieto máme knihy, ktoré sme vydali, teraz máme aj nové nejaké, takže prípadne si môžu aj predplatné prihlásiť, hoci to robí kolporter. Ako ste sa k tej práci dostali? No, táto práca je vlastne mne staronová, lebo ja som od založenia tohto dopisovateľstva bola tu, potom som skrze záväzkov v redakcii nemohla tu sedávať, takže som prestala pár rokov a teraz, keďže som v dôchodku, mám času, tak ma oslovila riaditeľka, že či by som nechcela, pretože tu prakticky ľudia nemajú si kde kúpiť noviny, pýtali sa kde, čo, tak sme sa rozhodli, že obnovíme pracovné hodiny a že ja tu budem sedávať. A povedzte nám, prosím vás, v akej budove sa to nachádza táto kancelária? Aj ľudia počas akých hodín, počas akých dní, kedy je to otvorené? Znamená, budova je pri miestnom spoločenstve, ja neviem, ako sa to povie, teraz je miestne spoločenstvo. Zorná deň dieťa, či ako sa to volá, tento, alebo voľa kedy Slovanské námestie, znamená. Pracovné hodiny sú od 10 do 1 do 13 hodiny. Tak sme si to stanovili, že každý deň, okrem soboty a nedeľa aj sviatkov. A keby vás chcel niekto kontaktovať telefónom alebo mailom, je taká možnosť? Je možnosť kontaktovať telefónom. Na telefóne máme aj odkazovač, znamená, môže zavolať aj inokedy, nielen v pracovných hodinách. A nechať mi svoje telefónne číslo a ja ho potom zavolám. A prezradíte nám to telefónne číslo aj mailovú adresu? No, telefónne číslo je 317-505 a mailová adresa je hlasludu.pazova@gmail.com. A ako máte skúsenosť? Majú ľudia záujem, chodia tu a keď tu chodia, čo tak najčastejšie tu vybavujú u vás? No, spočiatku ani nebol záujem, lebo ľudia nevedeli vlastne, že tu kancelária tu pôsobí, ale už začínajú, počuli na rozhlas, dali sme na rozhlas, aby sa predstavne vedelo, že sa obnovilo aj že to tu niekto stále je. A môžu si, hlavne smutočné oznámenie aj drobné oznámy aj tak donášajú. A keby možno niekto chcel do Hlasu ľudu napísať nejaký článok, nejaký príspevok, je aj tá možnosť a ako má potom ďalej postupovať? No je možnosť, ak nemá možnosť z domu to poslať, tak príde sem, nahráme to u mňa a pošleme to mailom. Keby mal niekto záujem predplatiť si Hlas ľudu, aké vlastne kroky má urobiť, čo je potrebné spraviť a koľko stojí Hlas ľudu?
Može sa pretplatiť u kolportera, forgača, prípadne, že nevie, kde on býva, alebo jeho číslo, tak to môže urobiť aj tu. Ja to potom prenesiem do redakcie, oni to zariadia. A predplatné je 50 dinárov je jedno číslo Hlasu ľudu, takže prakticky kvartálne sa vypláca, to je 650 dinárov. Možno by sme mohli povedať aj za tieto knihy, že sú to slovenské knihy, ktoré my vydávame a ľudia si to tu môžu kúpiť, lebo zvlášť sa predávala kuchárka. Takže... A tie ceny približne sa pohybujú od do? No, ceny sú tak, od 200-300 dinárov do 600, do, neviem, tá matematika je najdrahšia, lebo nás to tak stálo. No. Oni sú formované podľa voľakej kalkulácii, nejakej kalkulácii v tlačerenské trovy, neviem, honoráre aj tak. A vy osobne čítate Hlas ľudu? A ak áno, tak ktoré strany, aké rubriky vás tam najviac zaujímu? Ja čítam prakticky nie všetko, ale prezriem si všetko. Znamená, keď ma niečo zaujíme, tak no, spazovi, čo sa udialo, a potom aj z Kulpínu, lebo som tam z rodov z Kulpínu, tak ma to zaujíma, čo sa tam deje. Hlas ľudu si okrem papírového vydania môžete prečítať aj na internete www.hl.rs. Možno ste zaregistrovali, že koncom decembra sa v Kovačici konal 21. ročník festivalu populárnej hudby pre deti Letí pieseň letí. Premiérovo tu odzneli nové piesne v podaní detských interpretov a aby sa na tieto piesne nezabudlo, tak sa skupina hudobníkov, spevákov a ďalších hudobných odborníkov stretla v nahrávacom štúdiu v Kovačici a tieto pekné piesne z festivalu nahrali na CD-čko. Navonok sa pozdáva, že udelením cien a zatvorením detského speváckeho festivalu Letí pieseň letí sa končí ďalší jeho ročník pretrvávania. Pre samotných mladých spevákov, jeho organizátorov a hudobného producenta ani zďaleka to tak nie je. Tí ešte kus času trávia na odvádzaní finalizačných prác spätých s nahrávaním CD nosiča. Podľa ich slov, nácvik, prejav interpreta na javisku a nahrávanie v štúdiu predstavujú symbiózu úspešného výsledku až niekoľkomesačnej práce. Solisti sú už nahratí, všetkých 13 piesní sú už nahraté a dnes sme nahrali už aj zbor, znamená čiastku zboru, ktorý, lebo do takého štúdia sa nedá celý zbor, ako ste dali možno pozor, má okolo 50 členov, znamená tu by sa nevmestil. Každá jedna čiastka takejto práci má svoju odriadenú váhu. Keď je festival ľudových piesní, to nám leží trošku, máme už v krvotoku tú našu ľudovú pieseň, tak je to ľahšie zorganizovať a aj možno nahrať. Ale toto je náročná práca. Prečo? Pretože tu z nule urobíte dvojhodinový program, alebo z nule, ak chcem povedať nula, pretože načína písať aj texty. Na tie texty potrebné napísať aj melódiu. Na tie melódie načím aranžmán, ktorý podľa ktorého to ostatný čas robí Željko Suchánek. Znamená, a potom na to ešte nacvičiť zbor solistov. A preto je aj založený tento festival skrz deti, skrz tej detskej tvorbe. A najviac mi to bolo skrz toho zbora, že by sa on dieťa, keď je tej základnej škole, znamená od tých 7 do 15 rokov, že by čím viac spievalo a vlastne skrz toho bol najviac tento festival založený. Môžem povedať, že kvalitou sa piesne nerozlišujú od tých minulých ročníkov, že proste je to na úrovni, ako bolo aj doteraz, aj teraz sme to tak urobili, že by to bolo naozaj na vysokej úrovni. To sme robili, minulé roky sme robili to pred festivalom, že sme nahrali kompletne CD-čko, znamená aj solistov, aj zbor, všetko dokopy, znamená urobili kompletnú produkciu, aj nahrali CD-čko, teraz my to urobíme po festivale, že sa nahrali všetci solisti, zbor sme nahrali a teraz to sa bude robiť tá produkcia, proste to CD-čko hotové. Každá pieseň má niečo, čo sa treba venovať tomu, že niekedy
Niekedy je to úprava, niekedy hudba, niekedy možno so solistom niektoré veci sa doriešia v štúdiu, znamená, keď sa už sám solista nahráva, že proste niektoré veci ešte vidíme, tá možno výslovnosť nejaká, že proste tí skladatelia, keď skladajú, tak v tom momente možno keď to zložili tú pieseň, tak si možno nejaké veci nevšimli. A už keď sa to nahráva v štúdiu, tak sa niektoré veci neskôr proste uvedomia sa, že tie veci treba opraviť, tak to ešte v tom štúdiu robíme tak, že by to naozaj bolo na konci CDčko za počúvanie. Môžem povedať, že s deťmi veľa lepšie a ľahšie robiť ako možno s dospelými ľuďmi. A že proste taká, že tie deti dávajú energiu človeku a že proste tiskajú toho človeka, že by robil s tým. A môžem povedať, že práca je navyky perfektná s nimi. Nevajte sa občas na nás, dávajte nám rady. Zabúdajte, ako bolo, keď ste boli mladí. Pre mňa tento spev akože znamená skoro všetko, lebo akože odako viem za seba, zaoberám sa hudbou, navštevujem aj hudobnú školu, spievala som aj solo na tomto festivále, takže to znamená veľmi pre mňa. Tu štúdio je zábavnejšie, ale je trochu aj ťažšie, pretože každá chyba sa počuje, keď to ako snímame, no tak musíme byť presní, všetko bez chyby. S pánom učiteľom sa vám ako spolupracuje, keď ide o festival a tu nahrávanie v štúdiu? Pekne sa pracuje, dobre nás učí a je veľmi dobrý hudobník. Spievam od 5. triede. Spev pre mňa znamená, to som je môj talent, ktorý mám. A som veľmi rada, že ho mám, pretože ma spev ma pre mňa znamená veľa. Na tohto ročnom festivale, ktorá pesnička vám bola taká najnáročnejšia alebo najťažšia, keď ste nahrávali alebo spievali ako zbor? Najťažšia nám bola, bare mne, bola najťažšia Žabka pesnička, lebo boli ako vysoké tóny. Spievam od malička, ale na festivalách sa zúčastňujem len od druhej triedy. Na tohto ročnom festivale Kerač bola taká najzábavnejšia, najveselšia pesnička, prečo? Piesa Matematika, lebo mám veľmi rada matematiku a bola taká hravá. Otvor si oči a usmej sa, dostaneš silu a šíru ďaľ. Keď som sa vydávala a hľadali sme hudobníkov, ktorí nám budú hrať na svadbe, tak mi staropazovčania odporúčali, že najlepší sú pazovskí kacúri a môžem potvrdiť, že je to aj tak. V štúdiu máme dvoch kacúrov a je to Miroslav Kiš a Vladimír Kabas. Vítajte. Dobrý večer. Neviem, či si spomínate na tú svadbu, to bolo pred 12 rokmi, ale spomeňte nám tie vaše začiatky, ako vlastne prišlo k tomu, že ste sa dali dokopy. Ja len prvo poviem, že sa spomíname na svadbu, lebo sme hrali na Fruškej hore. Áno, tak? Áno. Spomíname sa na svadbu. No čo povedať o tých začiatkoch. Sama skupina vznikla práve v štúdiu Rádio Starej Pazove, ale v tom starom štúdiu Dolga. No. To bolo Priatky na Hromnice v 2005 roku. A v tom momente sa zoskupili muzikanti z štyroch piatich orchestrov, ktorí tedy viestuali, ktorí tedy hrávali po Starej Pazove, znamená pazovskí pajtoši, pazovskí bečári, 4M, spolok. Takže sme tu generácijsky sme boli dosť takto blízki, sme sa normálne poznali, konkurencia sme boli jedným druhom, ale sme boli tá dobrá konkurencia, zdravá. Takže sme sa na dohody zišli, myslím, že v tom momente Anna Simonovič asi bola tutorka, že aby tie priatky jeden čas boli ako zastali, aby sme ich znovu obnovili, aby to sa zase naživo hralo v štúdiu, poslucháči sa hlášali. Takže sme my potom z tých orchestrov vykombinovali tak povedať po jedného z každého orchestra a vznikol ten orchester, ktorý pozdejšie jedna, ako nám povieme, krsná. Krsná, mama. Zavolal, ako sa bude orchester volať a ona vravila, že... Bol návrh. Či návrh bol. Bol návrh, ak sa volajú. Že sa kocúri v februári najaktívnejšie, tak nech budú kocúri. Aj tak vznikne orchester. A povedzte nám, koľko členov má teraz kapela, na aké hudobné nástroje hráte, aj aký repertoár máte? Členov, 5 členov sa, 2 harmoniky, violina, bas a gitara. Aký repertoár? Repertoár, znači ľudovie slovenské,
Teraz sa už viac hľadajú aj srbské, srbčina sa viac hľadá, tak povieme, aj Slováci viac hľadajú. Po svadbách, po tých voľakých slavnostiach, tak repertoár srbčina, slovenské ľudovie. No a... No, no, srbské ľudovie, zabavnú, máme trochu, áno, tie starogradce máme aj trochu aj tieto, čo sa vie, bosanské serdalinke, trochu z Makedónie, tak troška no. Z každej časti. Čoraz z každého rožku trošku. Spomínali ste svadby. Kde všade hrávate a okrem Starej Pazovy dá sa vyrátať, spočítať, kde všade ste boli, možno aj v zahraničí? Hrávame túto srbsku po slovenských dedinách. Najviac hrávame, jedno čas sme hrávali Kisáči dosť, Kisáči. Možno aj viacej ako Starej Pazove, možno aj viacej. Tu je Petrovec, tu je Pivnice, Kovačica, a tak, bola aj Kovač. Banat trochu menej, ale Bačka je voľako nám bližšia. Včera by bola do Kisač, my na veky vrajme, keď ideme do Kisaču, že je to druhá Pazova. Takže tu sme aj Selenča, aj Silbáš, aj všetky tie slovenské. A to sú nejaké samostatné vystúpenia, svadby, festivaly, alebo čo je to? Či všetko dokopy? Áno, všetko tak. Dokopy. Všetko dokopy. Boli sme, ak ste spomínali, v zahraničí, boli sme v Bratislave stretnutie Pazovčanov, a ja niekoľkokrát hádam. Sam ja koľkokrát, myslím, že sme trikrát boli, trikrát. A ty si bol aj s tvojou bývalým orchestrom. Boli sme v Nemecku, sme boli, Vinový bal. Hroznový bal aj 8. marec. Okay. A napríklad v Bratislave, aký ste mali ohlas od publika? Boli prekvapení, že v Srbsku a to existuje sa, to taká kapela? To je Bratislava, Pazovčania. Kedy odišli do Bratislave a tak sa je volá stretnutie Pazovčanov, tak sa volá. Takže potom to je iný všetko známo, nie je to teraz vešo. A čo sa týka samých Slovákov, oni sa prekvapení, keď vidia, ako my hráme, ak je to melosť, či ako by som mohol povedať, tak tento... Konkrétne boli najviac tu okolo Zvolenu, Zvolenská Slatina, Korytárky, Džiatva, tu sme sa dosť vystupovali aj tu. Tu nás primili ako svojich a dosť tak aj vravili, že aj ako zhovárame, že dosť tak meko ako oni, že to je, ľudia nevedeli, že existujú tuto Slováci, takže boli prekvapení. Áno, preto sa aj pýtam, lebo aj moji známi, keď tu prídu na návštevu a vidia, koľko je tu Slovákov, že sa môžu po slovensky dohovoriť aj v obchode, na ulici, kdekoľvek, tak sú veľmi milo prekvapení. Vy už fungujete viac rokov, máte za sebou všelijaké skúsenosti. A čo úspechy? Povedzte nám niečo o vašich úspechoch, možno ste aj nejaké CD vydali? Áno, čo sa aj takto verejne, máme 3 CD-čka, ktoré sme vydali v spolupráci s Radio Staropazovou, aj so zvukári, ktorí isto spolupracovali s nami z televízii Nový Sad, z Radia Nový Sad. Mali sme aj druhé také CD-čka, ktoré sme robili, sa vraj voľakých, alebo spolku, alebo v dome sme nahrávali také, my sme to vravili garage recording, čo ja viem. To som sa nespamätal zobrať, máme my dosť aj plakátov, kde sme vystupovali aj na festivaloch, rôznych festivalov, aj tuto u vás, aj u tetka Jelici Despot nás často súčasňujeme, takže to som sa nespamätal zobrať. Dosť je takto úspechov za TikToka. A keď spomínate plakáty, tak mi napadlo, máte možno nejakú, ste na nejakej sociálnej sieti, alebo keby chceli diváci o vás nejaké informácie získať, tak čo si môžu na internete naťukať? Mám samozrejme, Facebook je teraz aktívny, takže skupina Pazovský kacúri je na Facebooku. Keď sme nahrávali CD-čko naprosled Pazova, je to na YouTube, je to aj celý záber. Spot. Takže aj na YouTube sa dá vidieť. Celý večer je to nahratý. To sme troška aj s týmto Jaroslavom Brxom prehrávali. Na YouTube dosť piesni môžu počuť. Spomínala som, že už viacej rokov pôsobíte. A tak nám prezrate, koľko rokov, aj čo sa teraz chystá začiatkom februára? My ako sme sa zoskupili Pazovskí kacúri, tí piači, kedy hrávame aj teraz. Teraz sme chceme urobiť výročie 15 rokov kacúrov, ako jestujeme, áno. Tak bude ten večerok koncert 1. februára. Za to sme aj túto teraz povoláme
všetkých Pazovčanov a nielen Pazovčanov, aj všetkých Slovákov, ktorí budú chcieť prísť vidieť. Takže... Aj nielen Slovákov. A nielen Slovákov. Takže všetci, ktorí majú záujem, áno. 1. februára, áno. Kde to bude, o koľkej to bude a prezrate nám niečo o programe? No to bude normálne tu divadelné sieni, plánované je, že večerok bude o 7:30. Normálne tá spolupráca ide aj s Centrom za kultúru, aj s našim slovenským spolkom. Aj to sme povedali, že musíme spomenúť, že je isto aj časť oslav príchodu Slovákov v 250. výročí, že jedna od časti bude aj ten takže večerok, je to v rámci tých oslav 250. výročia. Takže my by sme nechceli ani všetko prezradiť, ale veríme, že Pazovčania, ktorí nás vedia, ktorí dochádzali na naše večierke, videli, že sme my navieky mali veľké prekvapenia. Takže my nepovieme ani všetkých účastníkov, ktorí budú a budú... A takže okrem pazovských kocúrov tam ešte budú aj iní účinkujúci? Bude, ešte budú iní účinkujúci, budú naši kolegovia, lebo sám orchester nás ten, tá prvá pečka, čo mám povedať, sa rokami mienala, lebo aj my sme už viac niteľko mladí, práca, išli ľudia aj na Slovensku, aj na Česku, aj do druhých miest, takže sme my mysleli, taký ten orchester sme prešli na taký 8, 9, možno aj do 10 chlapov, ktorí s nami hrávali a ktorí sa mieniali, takže my budeme mať aj dva orchestry, aj tento, budeme mať hosti spevákov, nielen z Pazova, bude aj z druhých slovenských osadov, budeme mať isto jedného profesionálneho harmonikára, nášho kamaráta zo Slovenska, ktorý je Srba, ktorý žije na Slovensku. Jeho meno prezradím, lebo je laureát isto Slovenskej republiky za kultúru Marko Kukobat. Pláne je, že keď sa ukončí večierok, v tom momente, keď obecenstvo bude vychádzať, tá druhá pečka, alebo už zmiešaná pečka, už bude pred sieni vítať obecenstvo na tanec. Ó, takže tam bude aj tancovanie. Takže to je nejaký obyčaj, ktorý už pazuje zanikol, to bolo, kedy tie tance boli normálne víkendu, takže chceme troška aj tomu obecenstvu. Super, to je veľmi pekné. Dať ten tanec taký aj troška možno aj valčík taký nejaký pôvodne 6 minútov a potom sa ten menšia časť aj sponzorov, aj osi spolupráce presunie do klubu na isto takú nejaké menšie občerstvenie aj jednu menšiu zábavu zo spolkári a tak ďalej. No, tak už sa teším 1. februára. A to je koncert, ktorý bude začiatkom februára a potom počas ďalších mesiacov máte nejaké iné nové plány do roku 2020? Nemáme nejaké plány, tak veľa čo robiť, ešte veľa nejaké večerky, ale normálne pokračujeme s týmto našim hraním po svadbách. Máme veľa čo aj už aj objednať, čak, neviem teraz, dátumsky, neviem. A ako často sa stretávate? Nejak pravidelne alebo podľa príležitosti? My sa nestretávame teraz už, ako sa už vieme toľko rokov, tak už tie voľaké proby, aj tie voľaké, to už trochu menej robíme, lebo často hrávame. Áno, často tak hrávame. Ste aj zohratí. Áno, tak potom, ak nie za víkend, ale aj každý druhý sa hrá voľačo, tak potom sa... Minulý rok napríklad, ak som dobre, mám súpisku, si robím, každý 9. deň sme mali, ak pozrieme cez rok, normálne to nebolo, že bolo každý 9. rok, ale svoj, kedy sa stalo, že nemáme víkend nič, a potom máme štvrtok, piatok, sobotu, nedeľu. Takže dosť často sme dovená, čo aj Vlado už všetko menej času na cvičenia, my sme už telko poznáme jeden druhého už, takže možno takých prvých 5 minút na prvej oslave, kým sa troška nezohrieme a potom už to všetko funguje. Áno. Dobre, skôr ako ešte raz pozveme divákov na ten váš koncert, možno na záver, chceli by ste ešte niečo dodať? Či sme povedali všetko dôležité? To niž povoláme všetkých Pazovčanov, čo sa vraví aj týchto druhých z osad, na prídu vidieť. A nech sa prídu zabaviť na super koncert. Ďakujem vám veľmi pekne. Milí diváci, takže určite si urobte čas 1. februára o 7:30 večer v divadelnej sále a hrať budú pazovskí kacúri. Thank you.
Práve dnes skončí v Bratislave 22. medzinárodný veľtrh cestovného ruchu ITF Slovakia Tour, ktorý začal už vo štvrtok 23. januára. Aj Stará Pazova bola návštevníkom na tomto veľtrhu odprezentovaná, a to vďaka turistickej organizácii Stará Pazova, ktorá tam predstavila našu obec, život, hodnoty, kultúru a tiež aj brožúrku s názvom 250 rokov života Slovákov v Starej Pazove. Mimochodom, čo sa týka tohto výnimočného jubilea 250 rokov, aj naša RTV Stará Pazova pripravuje seriál vysielaní venovaný dejinám pazovských Slovákov. V následujúcom príspevku sa kolegyňa Zdenka Kožíková venovala práve téme o spomínanej brožúre. Na začiatku sezóny veľtrhov cestovného ruchu turistická organizácia obce Stará Pazova prezentuje turistické potenciály staropazovskej obce na medzinárodnom veľtrhu v Bratislave. Okrem iného predstavia tam aj brožúrku s názvom 250 rokov života Slovákov v Starej Pazove. Krenula je sezóna sajmova, jel tako? Prvi unizuje sajem u Bratislavi, nakon toga idemo sljedeće nedelje u Ljubljanu, a sredinom februara smo naravno i u Beogradu. Kao što sam rekla, sajam je u pitanju međunarodni. Mi ćemo se ovdje na tom sajmu predstaviti sa novom našom publikacijom, a sve u čast velikom jubileju za nas, 250 godina od doseljavanja Slovaka u Staru Pazu. Jedna lepa brošura, malo drugačija, sa puno slika i lepog teksta pripremili smo za, kao što sam vam rekla, za sam jubilej. Brošura će se štampati i na srpskom i na slovačkom jeziku. Biće dostupna, kao što sam rekla, u štampanoj verziji, a isto i u PDF formatu. Svi koji su zainteresovani moći će da sa našeg sajta Visit Pazova da skinu i u PDF formatu. Veľtrh cestovného ruchu je na Slovensku najväčší a patrí medzi najvýznamnejšie podujatia v regióne Strednej Európy. Pazova sa predstavuje na spoločnom stánku turistickej organizácie Vojvodina a turistickej organizácie Belehrad. I celokupnú turističkú ponudu opštine Stará Pazova i naravno Srema. Još par turističkih organizácia iz Sremskog okruga će biti tamo. Mi imamo zajednički naše brošure. Gledat ćemo da ostavimo što više kontakta i da prezentujemo naravno sve ono što je interesantno u Staroj Pazovi posjetiocima u Bratislavi. Celý tento rok sa nesie v znamení jubilea, ale s ohľadom na to, že sa prvých 120 rodín prisťahovalo na pazovskú pustačinu koncom mája roku 1770, tak aj ústredná oslava bude v tom období. Naplánovali sme, môžem povedať, že budú to pekné oslavy, bude to posledný víkend máji, znamená, začneme piatok so slávnostnou akadémiou, kde si povoláme hosti zo Slovenska, povoláme z Maďarskej republiky. Prišli sme do kontaktov s lokálnou samosprávou Kiške Rešiska, kde prišla značná časť pazovských slovenských rodín. Zavoláme tu predstaviteľov slovenského politického života Maďarsku, Antona Pavlíka, hlasnohovorcu Slovákov v maďarskom parlamente, pani Alžbetu Hollerovú-Račkovú, predsedničku slovenskej maďarskej samosprávy. Povoláme Slovákov z Rumunska, znamená z Nadlaku, z demokratických zväz Čechov Slovákov v Rumunsku. To bude piatok. V sobotu potom máme naplánované dolnozemský jarmok, ktorý by sa konal na námestí, kde by sa potom predstavili Slováci zo všetkých týchto osád, ktoré zavoláme, vlastne povoláme, a aj naše tunajšie, znamená, kde by sa tie ich výrobky alebo nejaké tradičné jedlá prezentovali ostatným. Potom by sme tú sobotu zorganizovali napríklad celodenný taký koncert, pobavenie na námestí, a v nedeľu by potom boli slávnostné bohoslužby. Do oslavy jubilea 2,5 storočia Slovákov v Starej Pazove sa zapájajú všetky staropazovské inštitúcie. Turistická organizácia bude čoskoro túto udalosť prezentovať aj na veľtrhu cestovného ruchu v Ljubljane a vo februári v Belehrade.
Základná škola Hrdinu Janka Čmelíka bude mať počas najbližšieho týždňa zaujímavý program. V pondelok žiaci nejdú do školy, a to kvôli sviatku svätého Sávu, ktorý je patrónom školstva. Pri tej príležitosti sa o 9. hodine v priestoroch školy bude konať školská oslava svätého Sávu a pozvaní sú všetci priatelia školy. A v stredu 29. januára o 18. hodine sa tu uskutoční prezentácia knihy autora Jána Horváta. Kniha sa volá 245 rokov Slovenskej základnej školy v Starej Pazove 1770 až 2015 a okrem autora o knihe bude hovoriť aj recenzent profesor Jaroslav Miklovic a pozvaní sú všetci naši diváci. Srdečne vás zdravím, milí naši diváci v relácii Hrad prepevný. Dnes vás chcem pozdraviť k úvodu s jedným príbehom, ktorý vám prečítam. Jedna mladá mama bola raz večer v kuchyni úplne sústredená na svoju prácu. Pripravovala večeru pražené zemiaky. Dala si na nich záležať. Deti ich mali radi. Pražené zemiačky to bol ich obľúbený tanier. Najmenšie z detí stvoročné, bola to dcérka, rozprávala mame všetko, čo v škôlke videla a robila. Mama jej jednoslabične, roztržito a bez záujmu prisvedčovala. O chvíľu cítila, že ju ťahá za sukňu a poručila. Mama len prikrýla a povedala akési slovo. Znova jej odpovedala stručne bez záujmu a pokračovala v šúpaní zemiakov. O 5 minút sa dieťa zavesilo mame na sukňu. Pritiahlo si ju k očiam a povedalo. Mama, počúvaj ma očami. Počúvať niekoho očami znamená povedať mu. Si pre mňa dôležitý. Všetky dôležité veci prechádzajú očami. Pán Ježiš často v svojich hovoroch spomínal deti. Dokonca v tej dobe treba si aj toto uvedomiť, že bolo to akoby úplne nezvyčajné, že by sa deti dávali na takú úroveň akoby s dospelými. Nebolo to zvykom ani u židovských rabínov, ani u gréckych filozofov. Nemôžeme vôbec nájsť takéto paralely. Ježiš bol obľúbený aj u detí. Samozrejme, deti boli často prítomné na jeho verejných vystúpeniach, uzdraveniach a zázrakoch. Raz sa stalo, že sa učeníci hádali o tom, kto je najväčší v nebeskom kráľovstve. Čo urobil vtedy Ježiš? On zavolal dieťa, ktoré zvedavé obchádzalo okolo, položil ho do kruhu svojich rozrušených učeníkov a svojimi slovami jasne dal najavo, aké odlišné sú štandardy jeho vlády v porovnaní so štandardami tohto sveta. Prečítame si doslovný citát z Matúšovho Evanjelia, 18. kapitola, 3. verš. Ježiš hovorí, veru hovorím vám, ak sa neobrátite a nebudete ako deti, nikdy nevojdete do kráľovstva nebeského. Len tí, ktorí sú pokorní ako deti, budú veľkí v Božom kráľovstve. Deti sú veľmi blízko Bohu. Nikdy by nimi nemal pohrdať nikto. Kto príjma dieťa v mene Ježiša, príjma Ježiša. Ale kto zvádza dieťa na hriech, aby stratilo dôveru v Boha, lepšie by mu bolo utopiť sa v mori, hovorí Pán Ježiš.
Vzťah Ježiša k deťom je veľmi zvláštny. Jedného dňa ženy chceli k nemu priviesť svoje deti, aby na nich položil ruky a požehnal ich. Keď sa učeníci snažili tomu zabrániť, hovoriac, že Ježiš je príliš zanepriaznený, ostro ich pokarhal. Čítame z Božieho slova z Matúša 18. kapitola, keď Pán Ježiš toto hovorí. Nechajte deti a nebráňte im prichádzať ku mne, lebo takýchto je kráľovstvo nebeské. Boli to deti, ktoré napríklad vítali Pána Ježiša tiež húfňa s najväčšou hadam radosťou, keď vstupoval do Jeruzalema. Vtedy volali a kričali Hosána synovi Dávidovmu. Samozrejme to veľmi rozhorčovalo kňazov a zákonníkov, ale Ježiš toto správanie obhajoval tým, že poukázal na to, že v žalmoch bolo povedané, že práve bábetka a deti budú tými, ktorí chvália Božie skutky. O tom si môžeme prečítať u Matúša 19. kapitola 14. verš. Ježiš vždy bránil deti, pretože dospelí sa od detí mohli učiť a je to plná dôvera v nebeského Otca, čomu nás aj dnes deti môžu naučiť a od nich máme si pozrieť, ako sa dôveruje k svojim rodičom, tak by sme aj my mali dôverovať nášmu nebeskému Otcovi. K tejto úvahe, ktorá súvisí s deťmi, by som chcel zakončiť jedným príbehom, ktorý nám tiež hovorí na túto tému. Jedna mladá žena nechala svojej mame tento krátky list. Keď si myslela, že ako dieťa sa nepozerám na teba, zavesila si si môj prvý výkres na chladničku a dostala som chuť ostať doma a maľovať. Keď si myslela, že sa nepozerám, dala si jesť túľavému kocúrovi a vtedy som pochopila, že starať sa o zvieratá je dobrá vec. Keď si myslela, že sa nepozerám, modlila si sa a ja som začala veriť, že Boh jestvuje a že sa s ním dá vždy hovoriť. Keď si myslela, že sa nepozerám, poboskala si ma na dobrú noc a pochopila som, že ma máš rada. Keď si myslela, že sa nepozerám, videla som, ako ti po tvári stekajú slzy a naučila som sa, že niekedy veci nejdu najlepšie v živote, ale že plač nám vtedy robí dobre. Keď si myslela, že sa nepozerám, usmiala si sa a vtedy sa mi zachcelo byť milá ako ty. Keď si myslela, že sa nepozerám a znepokojovala si sa o mňa, zachcelo sa mi znepokojovať sa o seba. Keď si myslela, že sa nepozerám, pozrela som sa a chcela som ti prejaviť vďačnosť za všetko, čo si urobila, keď si myslela, že sa nepozerám. Nech vás Pán Boh požehná aj v týždni, ktorý je pred nami a zahľaďme sa do očí našich detí, ktoré sú o mnoho čistejšie ako tie naše. A podľa ponaučenia Pána Ježiša Krista učme sa byť ako oni. Dôverujme nášmu dobrému nebeskému Otcovi tak, ako deti dôverujú nám. Amen.
Odznel posledný príspevok a teraz nasledujú už len posledné slová. No skôr ako sa s vami rozlúčim, pre zaujímavosť dodám, že včera večer sa v divadelnej sále konalo slávnostné udeľovanie plakiet Svetlosť. Tie každoročne dostávajú najlepší jednotlivci aj kolektívy za prínos v oblasti kultúry. Kto tieto plakety získal, o tom sa dozviete v budúcom vydaní, ktoré pripraví Zdenka Kožíková. Ona aj sledovala toto spomínané podujatie. Ja vám na záver želám pekný zvyšok dňa a ešte krajší nový týždeň, ktorý je pred nami. Užívajte si ho naplno s pokojom a radosťou. A ak budete mať čas a chuť, o týždeň zaznie opäť známa znielka relácie S vami a pre vás.